pondelok 17. zavítala do klubu seniorov vzácna návšteva, populárna herečka Mária Kráľovičová. V úvode ju oficiálne privítala Stanislava Mrázová, z ktorej iniciatívy sa podujatie uskutočnilo. Pozdravy a kyticu kvetov v mene mesta odozdal hosťovi vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček. Na stretnutie s prvou dámou slovenskej divadelnej scény, kde už takmer 70 ročí kráľuje, prišla viac ako stovka jej priaznivcov. Nikdy som nesnívala, že budem herečkou. Ako dieťa som snívala, že budem mníškou. Predstavte si, a zrazu bol koniec vojny a ja som ešte nemala 18 rokov a čítala som v novinách, že prijímajú hercov a herečky, tak som sa prihlásila a oni ma prijali. Som strašne rada, keď môžem dať ľuďom radosť, keď im môžem spraviť sviatok, keď so mnou pláču, keď sa so mnou smejú. Je to úžasné byť aj tým druhým. Mária Kráľovičová je dlhoročnou členkou Slovenského národného divadla, kde pôsobí nepretržite už 66 sezón. Odohrala vyše 400 divadelných, filmových a televíznych postav a ešte dva razy toľko v rozhlase. Predstavte si, že je vo mne za tie roky naozaj tisícky žien. Že nie je to len v divadle, vo filme, je to v televízii, v rozhlase však. Takže niečo ja dávam a znova o tých cudzích žien dostávam, ktorým dávam svoju dušu a prepožičiavam svoje telo. Mária Kráľovičová je národnou umelkyňou, nositeľkou viacerých významných ocenení, ktorej okrem iného patrí miesto v sieni slávy osobností televíznej obrazovky Oto. Hoci 7. júna oslávi 87. narodeniny, nestratila nič zo svojho šarmu a temperamentu. Prejavom i humorom, za kým porozprávala zaujímavosti zo svojho profesionálneho i osobného života a ochotne odpovedala aj na mnohé otázky, si získala neskrývané sympatie účastníkov stretnutia v Holíči. Som optimista životný, to som dostala asi do kolísky od mojich rodičov. To boli väčší optimisti, ktorí si väčšie spievali pri práci. Mala som fantastického manžela, ktorý mi proste ako dal krídla. A to bol fantastický človek, ktorý ma povodil po celom svete. No a potom si dobíjam baterky v Piešťanoch každý rok. Je to už, teraz pôjdem 45. leto. Takže proste tak. A so svojou rodinou a so svojimi vnúčencami a so svojimi deťmi a tak. A s ľuďmi a so svojimi divákmi. Na javisku to ma nabije. Stretnutie s Máriou Kráľovičovou bolo pre účastníkov nepochybne hodnotným zážitkom. Verme, že organizátorom sa už čoskoro podarí uskutočniť aj ďalší z tohtoročných plánov, pripraviť stretnutie s rovnako zaujímavou a atraktívnou osobnosťou.